Hornonitrianskej bane Prievidza avizovali postupné vyťaženie uhoľných zásob v bani Cigeľ do roku 2015. Rovnako tak dôjde k poklesu výroby elektrickej energie v elektrárni Nováky, ktorej polovica zariadení nebude po roku 2015 vyhovovať nariadeniu Európskej únie o emisných limitoch. To prinesie zníženie počtu zamestnancov v oboch spoločnostiach. Riešením situácie sa zaoberala slovenská vláda. V polovici júla tohto roka schválila návrh programov vytvárania nových pracovných miest v regióne Horná Nitra v spolupráci s akciovou spoločnosťou Hornonitrianske bane Prievidza. Je súhrnom opatrení zo strany niekoľkých ministerstiev. Všeobecne tento program hovorí o tom, že v budúcnosti bude, alebo je plánované ukončenie ťažby v niektorých baniach na Hornej Nitre a v rámci tohto vždy nastáva proces útlmu, ktorý je dotovaný zo strany štátu. Vzhľadom na konsolidáciu verejných financií a možnosti, ktoré tam vznikajú, je potrebné hľadať možnosti, akým spôsobom by mohol byť tento proces riešený tak, aby mohol byť samofinancovateľný. A čo je veľmi výrazným faktorom v tomto regióne, že vlastne na tieto bane a na baníctvo na Hornej Nitre je naviazaný veľký počet pracovných miest, respektíve zamestnancov, ktorí by v tomto prípade mohli prísť o prácu. Predpokladá sa, že dopad na zamestnanosť dotknutého regiónu by predstavoval až približne 11 000 pracovných miest, z toho 4 400 priamych pracovných miest a 6 600 na ne naviazaných. Podľa hovorcu ministerstva hospodárstva je snahou čo najviac eliminovať dopad útlmu ťažby na zamestnanosť. Skrátka, tam sa musia hľadať možnosti, aby tí ľudia plynule prešli na inú prácu, ktorá jednoducho im zabezpečí alebo sa zabezpečí všeobecne zamestnanosť v tom regióne. V programe sú zahrnuté aj projekty, ktoré plánujú realizovať Hornonitrianske bane Prievidza. Tie v súčasnosti zamestnávajú viac ako 4200 ľudí. Ťažbu v Hornonitrianskych baniach Prievidza plánujeme do roku 2035. Je to v súlade s vládou schváleným všeobecným hospodárskym záujmom na výrobu elektrickej energie z domáceho uhlia. Pre udržanie pracovných miest bane zvažujú hlavne s projektmi v rámci hlavnej podnikateľskej činnosti ťažby uhlia. Týkajú sa prípravy nových ťažobných polí na dobývanie uhlia a zabezpečenie odbytu uhlia v rámci výroby elektriny a tepla v elektrárni Nováky. Ide o zabezpečenie prechodu ťažby uhlia z východnej šachty Bane Handlová do nového ťažobného polia 12. ťažobného úseku Handlová. V Bani Nováky by mal byť náhradou po ukončení ťažby v roku 2020 v súčasnom 11. ťažobnom poli nový 12. úsek Nováky. Pre zabezpečenie odbytu hnedého uhlia v spolupráci s elektrárňami Nováky pripravujeme rozvojový projekt, ktorý počíta s výstavbou nového zariadenia a s modernizáciou niektorých existujúcich blokov. Bane aj naďalej rozvíjajú projekty v oblasti strojárskej výroby, s ktorou sa v uplynulom období presadili aj na zahraničnom trhu. V pláne je tiež využitie areálu Bane Cigeľ po ukončení ťažby. Je to vhodný priestor na rozvoj podnikateľských aktivít. Bane od roku 2010 pestujú v Novákoch rajčiny v dvoch skleníkoch. Využívajú pritom geotermálnu energiu. Ročná produkcia je 1500 tón rajčín. Po ukončení druhej etapy skleníkového hospodárstva v Novákoch plánujeme s ďalším využitím vychladenej vody vo forme plničky minerálnych vôd. Pracovné uplatnenie by tu mohlo nájsť 25 až 50 zamestnancov. Vodný a energetický potenciál banských vôd baníci využívajú v pripravovanom projekte rybej farmy a skleníkového hospodárstva v areáli Bane Handlová. Na trh plánujú dodať 1000 tón živých rýb ročne. V rámci projektu sú zvažované aj dva samostatné skleníky pre pestovanie plodín. Našou najvýznamnejšou a najdôležitejšou investíciou je obnova zariadení v elektrárni Nováky, kde počítame s výstavbou nového fluidného kotla, ktorý by spolu spaloval uhlie spolu s biomasou. Tento proces už prebieha v elektrárni Nováky na jednom z kotlov. V areáloch Bani Nováky a Handlová by malo vyrásť logistické centrum biomasy. Jeho súčasťou by bolo aj cielené pestovanie energetických plodín. Odberateľmi by mali byť elektrárne Nováky, Handlovská energetika a iní záujemcovia. V rámci rozvojových projektov predpokladáme v rokoch 2013 až 2016 vytvorenie 190 až 260 nových pracovných miest pre zamestnancov. Predpokladaná výška investície bude závisieť od rozsahu nových projektov. V prípade nebanských projektov plánujeme s investíciami vo výške okolo 25 miliónov
eur. Celkovo do projektov na zachovanie zamestnanosti v regióne Hornej Nitry chceme investovať okolo 105 miliónov eur. Projekty budú bane financovať čiastočne z vlastných zdrojov a čiastočne z úverov. Nevylučujú ani využitie zdrojov z eurofondov. Financovanie projektov je v súčasnosti predmetom rokovania zainteresovaných a predstavenstva spoločnosti. S poklesom počtu zamestnancov rátajú aj v elektrárni Nováky. Vo vládnom programe sa uvádza, že ENO plánuje v roku 2020 zamestnať 260 ľudí, pričom v roku 2014 ich má byť 325. V prípade modernizácie výroby zo strany elektrárni by tento pokles mohol byť nižší na úrovni 316 ľudí v roku 2020. Dnes sme naozaj v štádiu, kedy prebiehajú úvodné rokovania, hľadajú sa možnosti a v budúcnosti bude vypracovaný dokument, ktorý samozrejme bude záväzný aj pre iné rezorty, nielen pre rezort hospodárstva. A tieto reálne možnosti, ktoré vzídu z týchto rokovaní, samozrejme potom budú prerokované aj na iných rezortoch a z toho vzniknú závery a úlohy, ktoré budú.